Stretli ste sa niekedy s prípadom, kedy ste si nevedeli dať napríklad rady? Stretla som sa dvakrát s takou rodinou, s takým pozvaním, z ktorého večer som odišla. Pretože nepovažovala som to za opodstatnené a to, čo oni o sebe narozprávali a na základe ktorých tých údajov, ich údajov som si povedala, že asi áno, hoci ešte musím povedať, pardon, teraz skáčem z myšlienky do myšlienky, nemám vplyv na výber rodín, do ktorých idem. Na to je tam komisia. A prídem do rodiny a niekedy sú to takí herci, že dokážu ešte aj tú odbornú komisiu oklamať v tom zmysle, že ten ich príbeh komisia považuje za zaujímavý a myslia si, že malo by sa im pomôcť. Kdežto ja po 10 hodinách rozhovorov, natáčania a zisťovania prídem na také rozhodnutie, že nezaslúžia si pomoc. Keď odídete z nejakej rodiny, ktorá má napríklad veľké problémy, viete sa za zaklopenými dverami odosobniť od toho? Ťažko. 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 O niečučko ľahšie ako pred 3 rokmi. Pred 3 rokmi som s nimi plakala úplne od začiatku do konca. Potom som si povedala, nebudem sa môcť k týmto problémom racionálne postaviť, keď sa trochu neodosobním, čiže ten odstup trochu si dodržať. Dosť sa mi to podarilo, ale viete čo, ako náhle, keď vidíte deti, ktoré trpia za nezodpovedný život rodičov, tak tam ťažko sa tomu ubraníte. Prídem domov, chcem na to zabudnúť a veľakrát to vláčim so sebou aj niekoľko dní. Mám už rôzne také praktiky a techniky, že buď idem teda na 3 dní, povedzme niekde do nejakých kúpeľov, že sa zašijem, lúštim veľmi rada sudoku a križovky, alebo potom odletím za vnúčatami a tam jednoducho už potom, keď vidím tú moju rodinu, tak trochu zabudím na tieto problémy. Rovno aj naviažem, zvyknem si takto relaxovať, napríklad križovkami? Viem, naučila som sa, od 72. roku som v slobodnom povolaní, čiže pre mňa neexistoval sviatok, piatok, kedy bola akcia, kedy som mala koncert, alebo iné podujatie, alebo divadlo, podľa toho som sa musela ja načasovať. Čiže ja presne viem, že keď o 2 dní mám niečo náročné, tak ja tie 2 dni si urobím tzv. Ľahšie, také oddychovejšie. Inak by to nešlo, inak by to nefungovalo. Takisto do rodín, nejdem úplne s takýmto jazykom vyplutá, ale idem svieža, oddychnutá, aby som sa im mohla venovať niekedy aj 12 hodín denne. Čo vás je na ľuďoch nahnevať? Povaha? Viete čo, výhovorky, také tie hlúpe výhovorky, že nič nepriznajú, žiadnu chybu nepriznajú, vždy je niekto iný na vine, že oni sa dostali do tej situácie, len nie oni. Vždy niekto iný, otec, mama, okolnosti. A pritom si neuvedomujú, že áno, zahrajú niekedy veľkú rolu aj tie okolnosti, ale vždy je to o vás, vždy je to o tom, že chcem, nechcem, vždy je voľba na nás, na dospelákoch. Iné je s deťmi. Deti idú tam, kde ich nasmerujú rodičia. Ale rodičia, aj tam som tolerantná. Aj keď tí rodičia majú trošku tak nábeh vyhovárať sa, aj tam vždy zisťujem, z akého prostredia pochádzajú, čo dostali do výbavy od rodičov. Snažím sa, viete, tak vám poviem. Celá relácia trvá 6 dní. Ten 6. deň je viac menej kontrolný, to už je s odstupom času, čiže 5 dní trávim v rodine veľmi intenzívne. Skúšam nenásilným spôsobom im pripomínať chyby a vždy im hovorím, nemusíte ma vo všetkom posluchnúť, lebo není isté, že zase vo všetkom trafím tú vašu nôtu. Len jedno vás prosím, akceptujte to, že budem mať 68 rokov, že mám 3 odrastené deti, mám 5 vnúčat a ešte mi žije 93-ročný otec. Mama mi zomrela minulý rok. Čiže toto je taký záber, že ja denne vlastne s týmito generáciami prichádzam do styku, čiže poznám ich potreby, poznám, na čom sa bavia, čo ich poteší a čo ich zarmúti. Takže ja z toho pohľadu, keď prídem do rodiny, ja ozaj nezištne, pretože mne to môže byť srdečne jedno. Mohla by som niekedy niektorú rodinu tak ukočírovať, že by to na obraze vyzeralo veľmi dobre.
Možno televízny divák by ani nezbadal, že toto bolo vyrobené len na obraz, ale nedokáže, povaha mi to nedovolí, ja tam musím niečo zanechať. Naozaj. A veľakrát vám poviem, že pozerám sa na rodiča, ktorý ma pozval, a už tedy viem, že najlepší úspech som dosiahla u toho 13-ročného alebo o 15-ročnej, ktorí síce tak z úzadia počúvajú a sledujú moje kroky, moje rady, a tam mám ten pocit, že som zasiala nejaké to semienko. A možno to vzklíči, ani nie u tých. Lenže toto je taká činnosť, tuto není taký meter, čo by toto zmeralo. Že aký dosah, aký osoch, alebo že nakoľko som úspešná. Toto veľmi ťažko vám viem povedať. Veľakrát mám pocit, že ani nie v tej rodine, ale možno nejaký divák, ktorý má v hlave trochu viac a povie si, nájde sa v tom príbehu a povie si, Bože môj, nechcem takto dopadnúť. Možno práve u takého diváka budem mať úspech. Neviem.